Čaute ľudia, dneska tu máme unboxing pyrotechniky F4 v hodnote cca 250 €. Máme to tu ľudia, najprv pozrieme ten malý balíček, čo v ňom je. Zápalnica, kus zápalnice. Potom tu máme takúto petardu. 1, 2, 3, 4 zápalnice. Jedno balenie Doom 30. Pozrieme, či je tá nová alebo stará výroba. No to ešte tá stará výroba, takže za tu sme radi. Doom 5G Gold. Doom 5G Silver. To je všetko z tohto balíka. Takže druhú krabicu máme otvorenú. Máme tu Doom 30. Pozrieme, či je to nová alebo stará výroba. A to už je tá nová, ale aj tie búchajú dobre. Potom tu máme nálepku Doom Boom, Weapons. Potom tu máme gulovú pumu 75 mm, gulovú pumu 100 mm. Potom tu máme 3 Doom Boom 2G. A ešte tu máme tieto neon prskavky.